Dobrý deň. Dnes by sme vás rád oboznámili s novým programom na hodnotenie kvality firmy s tzv. Rating Score. Na monitore vidíte dashboard, kde je vyhodnotená kvalita firmy za rok 2014. Vidíte tu rating score v jednotlivých rokoch a cieľ, kam sa má dostať. Vidíte tu vývoj ratingu od roku 2014 do roku 2019, jej finančnú výkonnosť, úspešnosť a celkový rating. Vidíte tu stav v roku 2014, aj hodnotu ratingu je D-čko, čiže slabší podpriemer. A zároveň tu vidíte, že má nedostatky firma v rentabilite majetku, ktorý je záporný, má veľmi zlú likviditu, veľmi zlú zadlženosť a vysokú a takisto zápornú rentabilitu tržieb. Keď sa pozrieme na výkonnosť, vidíme tu na grafe, že tie nedostatky od doba obratu pohľadávok, záväzkov a majetku ide v poriadku, potom ešte čiastočne beží stupeň prekapitalizovania a na celková zadlženosť, bežná zadlženosť, rentabilita vlastného imania, tržieb, celková likvidita bežná už nedosahuje potrebných hodnot. Podobne to vidíme aj pri úspešnosti, podiel vlastného kapitálu je zlý, doba splácania dlhu v rokoch je čiastočne splňa úroveň, ale je v pásme žltom. Podiel rentabilita celkového kapitálu je nedostatočná. Rýchly test poukazuje na problémy firmy. Index bonity tieto ešte zvýrazňuje, že do budúcnosti, že úspešnosť bude veľmi malá. Z-score upozorňuje na veľmi zlú úspešnosť, kdežto index Stafflerov ešte na základe daných údajov vykazuje, že firma ešte relatívne môže existovať. Ak sa pozrieme na vývoj, prepínaču môžeme posunúť rok 2015 a vidíme, ako sa nám rating mení v jednotlivých rokoch. Takže si preklikáme, zároveň tu vidíme, ako sa firma zlepšuje. Zasa sa zlepšila, posunula sa v smere úspešnosti. No a znova sa vrátila a znova vidíme všetky nedostatky. Takisto ale už vidíme, že rentabilita majetku je kladná, čiže dosahuje zisk, likvidita je 0,8, je nedostatočná, zadlženosť je veľmi veľká a rentabilita tržieb je veľmi nízka. Takže ak by sme chceli obchodovať s touto firmou, je to skupina C, čiže taká priemerná firma, ktorú by bolo potrebné riešiť. Ak si chceme urobiť prehľad o svojej firme alebo nejakých iných firmách, stačí do tohto programu vložiť výkaz súvaha a výsledovka za jednotlivé roky. Nadstavený je rok 2014-2025, tieto roky je možné meniť a dáta môžete efektívne čerpať napríklad z indexu podnikateľa. Tak si to ukážeme, ako to funguje na indexe podnikateľa. Čiže tu máme index podnikateľa, prejdeme na stránku a na tejto stránke si vlastne vyberieme napríklad nejakú firmu. Tu máme firmu z Košíc, stiahneme si jej výkazy, čiže klikneme exportovať dáta, oni sa nám objavia, tieto dáta si uložíme, otvoríme súbor a dáta mierne upravíme, takže si teraz ukážeme úpravu dát v tomto súbore. Úprava prebieha nasledovne. Máme výsledovku. Zo systému Index podnikateľa dostaneme v tejto tvare súvaha výsledovka, základné informácie. Upravíme si ich zostupne zľava do prava roky. Takto. Čiže stačí to len presmerovať. Podobne upravíme výkaz ziskov a strát a dáta jednoducho zoberieme a prekopírujeme. Čiže stačí ich vziať, urobiť Ctrl-C, Ctrl-V a vrátiť sa späť do výkazu zisková strada súvahy v programe Rating a tu ich môžeme potom uložiť. Čiže prejdeme na výsledovku, vložíme dáta Ctrl-V, prilepiť ako hodnoty.
Podobne by sme to vložili aj data zo súvahy, no a rating nám automaticky naskočí, čiže ho vidíme tu, stačí si už len pozrieť data alebo vytlačiť tento dashboard a výsledky sú hotové. Niektoré data sú dynamické, niektoré sa menia, čiže tu vidíme napríklad dynamické data, kde výška stĺpca nám znázorňuje rating v príslušnom roku. Tu vidíme vývoj firmy, dali sme rok 24, v systéme nie sú dáta, takže sa nám neobjavili. Posledné dáta, ktoré sa registrovali, sú v roku 2021. Veľmi užitočný nástroj pre manažerov, ako rýchle zistiť stav firmy a posunúť firmu vyššie. Tá ďalšia úloha by bola už, keby to bola vaša firma, naprojektovať tento vývoj ďalej, tak aby ste sa posunuli z kategórie C do kategórie A až do kategórie A3+, a mali hodnotenie pozitívne. Ak by ste chceli tento výkaz využiť a robiť na mesačnej báze, stačí jednoducho zameniť roky za mesiace a môžete vyhodnocovať rating firmy na mesačnom základe. Potom do databázy je potrebné miesto rokov zadávať január, február, marec až december, podobne takisto dávať aj údaje v súvahy a upraviť roky u doby obratu pohľadávok a doby obratu záväzkov tak, aby boli mesačné dáta zohľadnené, čiže január by mal 30 dní, február 60, marec 90 a koniec roka december znova 360 dní. Je to v podstate veľmi jednoduchá úprava a vlastne získate univerzálny nástroj na hodnotenie ratingu firmy formou dashboardu aj s prvkami čiastočne umelej inteligencie, kde už dopredu ste upozornení, čo sa deje vo firme a vidíte, že ten rating sa pomaly zlepšuje, aj keď je to rôzne v týchto oblastiach, ako môžete vidieť v rámci grafu, ako sa menia jednotlivé krivky. Ďakujem za pozornosť, verím, že sa vám tento program páči a budete mať oň záujem. Odporúčame doplniť ho ale finančným plánom, kde si môžete doplánovať zvyšné roky, ktoré sa tu neobjavili, napríklad rok 2021, 2022, 2024 a tak si úspešne naprojektovať budúcnosť.